tu je také parkovisko, tam by sa odparkovalo a tu na tých skalách mi dal také 4 body, len tu ich nemám. Na tých skalách by tam mala prebiehať tá akcia. No, bude tesne ponad nás? Vnímam to, že Boh dáva sny, dáva túžby, dáva nadšenie a dáva nejaké poznanie. A preto aj v tom texte, v tom refréne vnímam to, že ty Bože dávaš sny, čo vymyslíš iba ty. To znamená, dávaš ty túto schopnosť. A ty si to spustil kedysi na začiatku. A preto aj celý tento text je orientovaný týmto spôsobom, že Boh to vymyslel. Boh dal prvý impuls k všetkým týmto veciam, čo sa dejú okolo nás, čím my prechádzame, čím ja prechádzam, na to, aby som sám mal ochotu jedného dňa povedať, že Bože, s tebou lietať chcem, to znamená, chcem ísť s tebou. Teraz máte ruky jak Mojžiš, keď išli do zasľúbenej zeme. Potom ho začali bolieť, tak prišiel Áron a držal mu ich, takže máte vedľa seba Árona. Najdôležitejšie je to, že nahrali sme nejaké veci a uvidíme, že čo z toho bude, Marek. Už je to Palovej a tvojej kompetencií. Mocne pôsobí práve tá myšlienka, kedy je tam to lano tých záchranárov, pretože toto vnímam, že to je lano Božieho prijatia, lano Božej lásky, Božej dobroty a Božieho bezpečia. A vlastne, keď sa človek chytí tohto lana, tohto Božieho plánu, tak potom Boh ho berie na bezpečné miesto, aby mohol pokračovať ďalej v živote. Keď vznikla tá myšlienka nahrávať videoklip z helikoptérov, tak som najprv pozisťoval informácie, či by sa to dalo nahrávať na letisku v Prešove. Ministerstvo obrany na vyšlo v ústrety na to, aby tá helikoptéra mohla fungovať, aby ten systém mohol fungovať aj tej záchrany. Je potrebná údržba na to, aby aj náš život fungoval nejak správne. Potrebné je to, aby stále sa nanovo začal skrze veci, ktoré nám Pán Boh v živote ponúka. Veľa vďačnosti patrí ľuďom, ktorí sa podielali na vôbec nahrávaní. Ďaká Bohu, sme to zvládli a tento videoklip je taký, aký ho môžete vidieť.